Takže čo sú ďalšie videské ľudia, ďalšie video a dneska tu sme s Palošom. Ahojte. Dúfam, že ho aspoň trochu počuť. A máme tu bomb defil, toto, máme tu Keep Talking and Nobody Explodes. Takže ideme rovno na to a máme tu something go, something new. Takže ideme na to, Paloš tu má, je mi oproti chrbtu, no tuto proste vedľa mňa nevidí na display, na monitor a vlastne má na mobile toto, manuál som mu tam dal. Takže po česky. Je to po česku, že? Hej, dobre. Takže ideme na to. Takže Palouši, načítava sa to. Takže, máme tu čiernotu pred sebou. O. Dobre, a ešte vydrž, ešte sa musí zasvietiť. Tak. Máme tu tlačítko abort. Modré tlačítko abort. Modré, hej? Áno, modré abort. Stiskni a drž zatiaľ. No, a potom? Máš to pustiť. Keď tam nabehne? Keď máš číslite 4 v libovoľnej pozícii. Dobre, 4, hej? Áno. Dobre. Čo? A kde aké 4? A že tu není žiadne 4. Aké 4? Ja som to držal a potom mi to dal, a potom som to pustil. A aké 4? Napíkané. Aké 4? A kde mi to má zobraziť sa? 4. To ja práve neviem, drž 4 sekundy, skúš to držať. 4 sekundy, dobre. A 1, 2, 3, 4. Zle. Máme 2 strajky. Takhle niečo iné. Ja to začnem on znova, lebo toto je zle. Je tu zase žlté tlačítko abort. Teraz žlté, to už ano, si to nerozumie. Áno, žlté tlačítko abort. Máš to pustiť. Je, keď má odpočítavanie číslici 5 v libovoľnej pozícii. Jaj, asi chápem. Že toto keď bude odpočítavať sa, chápeš, keď tam je časovač. No. Dobre, vyskúšam to. Mám to! Vodujem. Dobre, najdeme sme páni. Takže teraz tu mám také modré tlačítko, červené a zelené a žlté vedľa seba, taký kosoštvorec. Nie, tom, to ja nemám. To je, volá sa to nejak si. Simon Says, či jak sa to volá? Dobre, tak hovor. Takže, máme modrý, červený, zelený, žltý a bliká mi žltý. Žltý. Daj skúš červený. Zle. A čo žltá a červená? Skúš zelený. Ups. Tak daj žltú a červenú. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Dobre, Pálko, ty si to dobre dal, počúvaj. Potom pôjde Pálko, keď tak. Áno, ja pôjdem, to mi bude lepšie. Dobre, máme tu modré tlačítko detonate. Detonate. Koľko máš bateriek? Bateriek. Dokopy, hej? Áno. 1, 2. 2, 2, 2. Tak stiskne a ich hneď pustí. Takže len stlačiť. Áno. Dobre. Teraz tu máme tu takú navigáciu, ak vieš, čo myslím. Je. Vieš, biela... Musíš mi iba povedať jedno. Kde sa nachádzajú tie... Počkaj, ja si to musím nájsť ešte. Kde sa nachádzajú tie dve veľké? Zelené. Áno, tie dve veľké zelené. Dobre. Jedna zelená sa nachádza v druhom riadku, hej? V druhom riadku. No. A v treťom stĺpci. V druhom riadku a v treťom stĺpci sa nachádza zelená tá blbosť. Predposledný riadok, hej, od hora. Predposledný riadok, takže druhý od dola. A prvý stĺpec. Mám ho. Dobre. Tak. A ty sa kde nachádzaš? V druhom riadku, v poslednom stĺpci. V poslednom stĺpci. V druhom riadku, v poslednom stĺpci. A kde je tvoj cieľ? V treťom stĺpci od ľava. A v predposlednom riadku. Takže od druhý riadok od dola. V poslednom riadku, hej? Áno. Predposlednom. Takže druhý od dola. Tak choď dvakrát hore. Nemôžem ísť dvakrát hore, však ja som... Chápeš? Ja môžem ísť len raz hore. Tak raz. Dobre. Doľava jedenkrát. Dobre. Dole. Dobre. Dole. Dobre. Doľava. Dobre. Dole. Dobre. Doľava. Dole, dvakrát. Už ho mám? Dobre. A ďalej? Písmenka.
Nie. Máme to obrátené nie. Počkaj, ja to sa to musím posieť ešte, kde to je napísané. Dobre, dobre. Obrátené nie. Myslím, mám ho. Dobre. No. Dobre, dobre. Potom tu máme taký, ako keby, stôl, taký ten držiak na sviečky. Mám. Dobre. Potom tu máme obrátené euro. S dvoma bodkami. Obrátené euro. S dvoma bodkami. Hore. Obrátené Jaj, dobre, už ho vidím. A potom tu máme AE. AE. AE, AE. Je to ja. AE, AE. A, už ho vidím. Dobre. Tak skús dať to prvé to euro. Euro. Dobre. Sviečka, ten stopec. Zle. Jaj, to máš takto, aha. To AE. Dobre. Sviečky. Dobre, a máme to, máme to. Máme to. Minúta 9. Ideme na to. Máme Sme to. Sme to roztočili poriadne. A teraz ide Palouš Svak. Dobre, máme to. Ide Palouš Svak, takže sa vymieniame. Tak, máme tu dráty, hej? Dobre, takže ideme na dráty. 3. Vydrž, počkaj, ešte tam. Dobre. Takže, 3 dráty. Áno. Aké, máš tam nejaké červené? Nie. Máš posledný drát bielý? Nie. Je tam viac ako jeden modrý drát? Nie. Tak prestrihni druhý drát od hora. Hotovo. Dobre, dobre, dobre. Čokoláda, no nie, čokoláda, je to taký, vieš, písmenka. Písmenka. Dobre, vidieš, idem. Tak obrátenec a vnútri je bodka. V strede je bodka. Takže ako? Obrátenec a vnútri je bodka. Mám. Potom je tu taká akože taký držiak a fajka, ako keby. To vyzerá ako fajka. Držiak a fajka. No, potom tu máme také s tým, že je dole taká, ešte jeden taká, vieš, čiarka, taká, vie, K normálne, ale je tam ešte taký maličký, normálne K, taký uho maličký, K, no, mám tu, K, mám to, dobre, mám to, mám to, v pohode, dobre, tak, a bolo mi tu také, akože, Tyve, toto ti, to je ja ako... to mám, áno, mám to. Máš viem, to? Viem také, myslíš také... Ako sprchu také ako keby, že? Áno, hej, presne, to je také tak, zimné. Tak, poď, čo, a má ísť prvé. Dobre, a to jak sa robí podľa toho? Máš od hora až po dol. Čo je prvé, od dobre, hora. Dobre, dobre. Takže čo tam máš najprv? Počkej, čo si to tam mal? To Cčko. Zle. Ale nie, ja ešte som si nehovoril, ale čo si tam mal Cčko? Jaj, aha. Cčko a potom čo ešte to mal? Tu sprchu, vieš, potom tu fajku a tu K. Takže Cčko to nie je, hej? Nie, Cčko to nie je. Ja tam nie, ja nechápem. Čo? Dobre, no. Tak mal by to byť Cčko, ale tak daj to, neviem, čo myslíš. To také... Vieš, to čo si hovoril, tu takú fajersku, alebo čo to je, neviem. Dobre. Potom daj Cčko. Zle. Čo? No ja tomu nechápem. Ja idem od hora. Že pouze jeden z níže zobrazených slovcu obsahuje všetky Ukáž. Symboly z jedného modulu. Ja si to môžem pozrieť. Stisknete symboly v takovém pořadí. Takže mám tu. Máme tu dráty. Dobre, Počkaj, sa musím nájsť. Ľubo to bolo úplne hore. Máme tu dráty, no poď. Tak, koľko tam máš? 5. Aký máš posledný drát? Žltý. Dobre, tak to už je nič. Koľko máš čiernych drátov? Čiernych? Červených. Je, červených jeden. A žltých? Žltých mám jeden. Tak prestrihni prvý. Zle. Možno ne. Come on. Môže nejaké černé.
Nie. Nemáš žiadne čierne? Druhý. Dobre. Takže teraz tu máme ďalšie driaty, ešte. No, koľko? Raz, dva, tri, štyri, päť. Máš aké posledný driat je aký? Červený, posledný. Červený, tak to už nič. Koľko máš červených? Jeden. A žltých? Jeden. Daj tam prvý. To nie je možné. Ja som dal druhý. ja som dal prvý a to bolo zle, tak som dal druhý, som typol. Dobre, máme tu písmenka. Alebo aké? Nie, máme tu hold. Máme tu tlačítko červené hold. Červené tlačítko hold, toto už musí byť. A posíti ti 5 vybavovných pozícií. Ja odpravím ako bude dobre. Je to tam? Dobre, máme písmenka, máme minútu 30. Písmenka. No, šestka. Šestka, toto nesmieme dovarať. Je tam sprcha. Sprcha, dobre vidím. Potom je tam smiley. Smiley tiež vidím. A je tam otáznik naopak. To by som to nájdem. A šestka je asi česká. What? No šestka, normálna, šestka. Ja je tak stisknem prvú šestku. Mám to. Potom si čo hovorí, utečenia. Sprcha. Sprcha. Sprcha, smiley, otáznik. Smiley. Maja, hi, maja, hu, maja, ho. Tak sranda končí, ja už idem preč. Palo už drhá. Už je z toho moc. Už je z toho moc proste. Užite si s Maťou. Dobre, ale každopádne. Ak sa mi vypáčilo, dajte like, nie dislike. Ja sa s vami učím. Čaute. Ubíram ja, ty mešte, veričíram. Áno.